4 výstavy v jednom roku. To sa nepodarí ani mnohým renomovaným umelcom. Ale podarilo sa to mladému, začínajúcemu maliarovi Igimu Brezovi, ktorý svoj úspešný rok završil výstavou v priestoroch Slovenského rozhlasu. Igi Brezo je zaujímavý fenomén na slovenskej výtvarnej scéne. Hoci neabsolvoval žiadne akademické vzdelanie, jeho maliarský rukopis nesie všetky znaky remeselnej istoty a rozsiahleho kreatívneho potenciálu. Igi Brezo vníma maľovanie nie ako zobrazovací, ale vyjadrovací prostriedok, ktorým interpretuje svoje sofistikované videnie a cítenie. Práve táto jeho schopnosť zaujala aj výtvarného historika Bohumíra Bachratého, ktorý bol kurátorom všetkých doterajších výstav Igiho Brezu. Prvú spoločnú výstavu aj s kamerou, aj s obrazmi Igi Brezu v Bratislave v galérii na Palfiho paláci na Zámockej ulice, kde predstaví naozaj svoje úplne ranné, vo svojom zdravom veku, svoje ranné maliarské dielo, realistické krajiny, štylizované krajinárske motívy, figurálne kompozície, žánrové obrazy, ktoré boli obrazom toho prvotného, takého začiatočníčkého hľadania témy, motívu, toho, čo chce maliar vyjadriť, čo vidil, čo cítil, čo vnímal. A tomuto ostal verný, nakoniec je to osud všetkých maliarov, ostal verný aj v tom ďalšom vývoji, ktorý siaha už teda cez 12 mesiacov, cez rok do tohto roku. A Igi naozaj na sklonku roku 2010 a na začiatku roku 2011 namaloval nové kompozície, ktoré sú opäť verné a inklinujú alebo priťahuje ich najmä ten magnetizmus zeme, krajiny, prírody a toho, čo sa tam deje. Vidíte, aj neviditeľné, to, čo je pod poruchom, čo je skryté, to, čo sa aj ukrýva v krajine. Ľudia, postavy, zvieratka, sily, energia, živly, niečo žije, žijúce, niečo aj odchádzajúce, zomierajúce, niečo magické, niečo poznateľné, ale aj niečo tajomné, nepoznateľné. Igi ho priťahuje toto, čo sa deje v krajine, alebo možno by bolo lepšie povedať, čo sa deje v čase a čo sa deje v priestore, čo nie vždy je pochopiteľné, ale čo jeho ako maliára a človeka, ktorý sa pozerá do krajiny nielen očami, ale aj dušou, srdcom, citom, čo ho upútalo a s čím si chce on nadviazať svoj dialog, svoj rozhovor a čo chce maliarskými výrazovými prostriedkami, najmä farbou a jeho brilantným, veľmi voľným, temperamentným až expresívnym prejavom vyjadriť. To je mágia krajinárskych obrazov Igiho, ktorá je obsiahnutá aj v tých nových dielach, tej jeho súčasnej tvorbe. Sú tam aj lirickejšie polohy, poézia. Iste vieme, že jemný padajúci sneh je tichá poézia krajiny, zimy, snehu, beloby, tej čistoty. A máme tu jeden obraz studených fjordov, kde naozaj na studené ľadové vody nejakého norského fjordu, ktoré sú poznačené tou bielou penou, toho chladu a mrazu, a ktoré narážajú na skaliská, nebezpečné, na ktorých sa roztrieštilo aj telo nejakého tuleňa alebo nejakého zvieratka. To je zima, to je chlad, to sú aj obavy, ale pritom nie sú to obavy z toho konkrétneho fjordu, to sú obavy zo zlých živlov, toho nebezpečenstva, ktoré číha na ľudí zďaleka nie iba na mori, ale v ich životoch, v ich osudoch, v ich existencii. Nahustená frekvencia výstav motivovala Igiho Brezu k intenzívnejšej práci a k sústredenému hľadaniu nových výrazových prostriedkov. A tak na relatívne malej časovej ploche môžeme sledovať u tohto tvorcu pomerne výraznú kryštalizáciu jeho maliarského rukopisu. V porovnaní s tou rannou prvou výstavou pred rokom v Igiho tvorbe narastla určitá filozofická vnútorná štruktúra výrazu toho zdelenia, ktoré je dosť ťažko komunikatívne, pretože človek tomu musí sa naladiť na príbuznú optiku a naozaj vnímať aj Igiho obrazy nielen svojimi očami, ale aj tým psychickým prežívaním toho, čo sa deje v tých obrazoch a akú majú filozofiu.
dobre vieme, že to je nakoniec záležitosť celého moderného umenia, alebo tej podstatnej časti moderného umenia, ktoré sa už nemusí uspokojiť, že namaluje portrét konkrétneho človeka, že namaluje konkrétnu krajinu, že namaluje zátišie s rúškami a ovociami, ale že vyjadri v tých obrazoch niečo viacej. Niečo, čo je za tým, pod tým, vo vnútri toho. A to je to, čo volá, kedy dávno Pablo Picasso geniálne povedal, nemalujem iba to, čo vidím, ale malujem aj to, čo viem o tom, čo chcem namalovať. A takto si aj Iggy hľadá cestu v podstate výtvarného maliarského poznania dopredu, do budúcnosti. A iste, že sú tam aj čierne, tmavé tóny, sú tam akcenty dramatické, je tam aj kus bolesti, kus neistoty, kus úzkosti, možná aj strachu z toho, ako to všetko dopadne. Dobre vieme, že naša zem a ľudské životy sú ohrozené nespočetne veľakrát a všeličím, ale na druhej strane sú to potom tie jeho poetické obrázky, kde kvetinové lístky padajú na túto zem, prinášajú tú vôňu, ten pôvab, to ticho, tú radosť, to šťastie. A Iggy ten jeden z tých obrazov nazval Život je krásny a tak by to malo byť aj pri tom všetkom, že vieme, že život je zložitý, život je rôzny, ale je, chvála Bohu, treba povedať kresťansky, aj krásny. A tomuto verí aj Iggy, katolík zo Sihelného, a o tom hovoria aj jeho biblické témy a motívy. Je to dobrá malba a verím, že má stále pred sebou veľkú a dobrú perspektívu.